Moji... Masív najbyť. Ti praší. Mám ti dať byť? Mám ti dať byť? Veľký telefon. Masív najbyť. Veľký telefon. Veľký telefon som ti bral normálne, veľký telefon. Chcel by som to veľký telefon, ale nemám došlo. To je pán. Ja som myslel, nelogicky, proste vy ste ma nepochopili, to bolo zase už nerýchlo, proste chlapci. A vy ste ma práve nepochopili, proste ja hrám na tým motorke a robím to strašne rýchlo, ale len pre vás, chlapci, len pre vás. Čo ti jebe? Ale môj kod a môj Čo ti šíbe? Musím sa troška rozkecať, lebo mám ešte máš poľnejší chlapci. Presne tak, presne toto. Ešte poď, dáš to, ešte výška, basy, poď, tenor, vokály. No pekne, ešte jeden, poď, 4, 3, 2, 1, poď, neboj sa, ešte, daj si ďalej, neboj sa, ešte jeden, ešte poď, ešte 2, ešte 3, ešte 4, poď, neboj sa, zvlášť, chlapec, nemá si prestať, no, gól si dal skoro. Gól. Láci, ty si pán. Poď, dáš to, kamarát, ty ideš, dobre, dáš, poď. Čo ty prestaň, už nerob, porej. Skoro si ma zabil, prestaň už. To je pán, ty vole, veľký telefon. Voľaký telefon, alebo taký nemá. Veľký telefon. Veľký telefon, prosím sa pozrieť. Ty, počujete tie pici a basy, chlapci. Ty vole, reper. Čavaloritmus. Chlapci, bol som sa napiť, jak sa hovorí, bol som sa napiť, už som tu, už som váš, už som len váš, chlapci, takže... Už si môj. DJ chlapci, už si môj. Chlapci, idem sa ešte napiť, lebo vy ste ma vysmednutí. Vy ste vysmednutí strašne, chlapci. Vyschol ti krku, ne? Toho DJovania. Však on nechaj, je to najväčší pán, tak akože bacha. Bo príde Rosalo a vás bije. Vlastne, chytil som sa na takéto veci, počúvame, a jak dlho to robíš proste? Ja som si povedal, že robím to strašne dlho, ale chlapci, môj pes počúvajme, a ja som ti hovoril, že chlapci, nechápam, prečo to vlastne robí, lebo moja frajerka robí vlastne pes a tento chlapec to robí strašne dlho, proste ja nepochopím, prečo to robí tak dlho, ale chlapec to proste strašne... User in your channel was banned from the server. Jaj, prečo ste ho zabanovali? Prečo ste ho zabanovali, to bol taký dobrý chlapec. Ja som chcel od neho Facebook dobiť. User left your channel. Toto je... Ja som chcel podpis, ty kokos. Ty vidíš, čo si spravil? Kudy dostaneš akurát tak. User disconnected Pusinku, from your channel. prosím ťa, pusinku na Ana. Pusinku. Vybajme jazyčkom zlaté zúcha. Ja škoda toho Lacího do piči. Škoda, no. Normálne som si ho obľúbil. A ja som ho chcel popísať, ne? Bolo neho Ty si ho podpis. chcel popísať, ty kokos. Čo si chceš? Som sa mu chcel podpísať, vieš, ja som tu slávna legendárna postavička, takže akože bacha na mňa, hej, ja som tu... A jak si to podpis potom? Ja som dvojčaro Salda. Bacha na mňa. Bacha na mňa. User left your channel. Ten podpis napršia potom. User left your channel. Kopačku na prsia. Počkaj, prsa, áno. Bude niekde inde. Rozbijem vám všetky zuby a tam rozbijem všetky zuby a budem si ich do svojej ambulancie, tak bacha na to, hej. Výstava, ne? Si spravíš taký User nahvidovný. left your channel. Ja prečo dostal bán do piče ten chlap? Presne, chudák jeden blbý. Ja ťa zabijú knifom. Tak poď. Poď, no daj. Ja zaberiem vidličku, more picnem ti do ucha. Keď za chvíľku príde sem a sa mu bude pýtať, že čo breštíš? Počuť to hľadám gata. Nevadí. Kam ideme ešte? Hľadám gata, tam 4. Poďme do... Mix 10, poďme. Ty si nahrával? Hej, ja som nahrával. Daj to potom na YouTube, hej. Jo, jasné tam. Ale určite. Hej, jasno vidím, mám černo. Ty si pán do piči, fakt, ja dám ti pusu normálne na ličku. Poď. User left your channel. Channel switch. User Dobré joined your ráno, channel. tu Legendárna je zubná postavička ambulancia. Tu na zubná ambulancia, prosím vás o všetky vaše zuby, inak bude koniec sveta. Urobte veľké A, ale také zručné, že tak musíte urobiť. Veľké A. A potom mám Ty si pikom trapný? vyberiem zuby. Toto si dojebal. To zajebal, ale dojebal. Prosím vás, posinku na Ana. Nemôžete mi dať? To je proste páni, chápeš, to sa nedá vysloviť ani proste. Životná šanca, prosím vás, dajte mi pusinku na oček. Prosím.
No, ček. Vás to nezabije. Prosím. Disconnected from your channel. Prosím. Ja si prosím, Nánoček. Prosím. Moja žena a deti umreli, prosím. Moja žena vám podvádza s kravou. Bola taká nadržaná, že krava jej vylizala pindu. Originál chlpí a vytrhala To je jazyčka. malé kravčatka. To som rád do piči. Jedna sa bude volať Erika, druhá Pavlinka. No vieš. A viete ako poviete priblesk? Švác. Fakt, minulé som bol vonku. Som videl takého buzeranta, User in your originál channel buzerant. stopped recording. Originál buzerant, more. User Basic. disconnected from your channel. Nose do piči malé kopotko. User disconnected from Bol your blesk a channel. digon švác. Dobre, kam ideme ešte teraz? Počkaj, bol free, tam jeden z ľudí. Poďte, kam ideme? Do hľadom KT, poďme. Poďme. User channel A dobrý deň, hľadám gater. Dobrý deň. in your channel. Hľadám gater. Čo je gater? Pochvála. Gater, to je... Pochválen To je buď také, Ježiš že- Kristus to je na pochvala veky. Na veky, amen. Kysolokše? Ale aký telefón? 12 pina kolada, vieš. Podľa mňa to Pina tak colada. Recording. Ježiš Maria, švác. Betrovnie, ne? Prší udra blesk a teplý Vrší, vody. vrší, 12 ale je na Tatrovsku. 12 hodín asi. Hromy divosti Skype. Nie, neviem, či nie, stopu. Nie, sardinky s medom, to ja neviem teraz. Sardinky s medom podľa mňa nie sú dobré, nie sú zdravé na vaše zuby, viete. A Ale potom fakt- User left your channel. jedine Nie, treskaček Framiko je najlepší. On je vyškolený zubár, fakt. Olejové Ja cicky. mám vlastnú ambíciu na zuby, takže bacha na mňa. On je zubár pekár. Kolbásy. Zober, tam nekač. Klobásy s Kolbásy vo párkami. vedre. Kolbásy vo vedre. Normálne, že do vašich zubov vám natrepem klobasu, aby vieš taká letná zásoba. No, A- medzi tá- moje hlavné tá- veď vieš. záľuby patrí fajčenie kokotov a iné večerkové lahvu. No A tak hej, vieš, to hej. milujem. A však nie. Zabil! Jak sa to volá, brachu? Bracho, jak sa bola tam? Tak to ti nepoviem určite. To neviem, či to tak sami povedať, ale... Pošli mi tvoj Steam a ti možno poviem. Možno ti dám. Môj stream ti mám poslať. Vieš, čo ti Hej, mám pošli. poslať? Kopačku na Poďme posledne zvoliť pošlám. na Kopačku na posledne pošlám akurát. A ti pošlem uhurku, more. Dobre, pošli. Pošli a ti pošlem. Hej, dobre. Ti poslal. To je kokot. Jej, majo. Už na ceste, už by som ti poslal pusu, ale nepôjde tam, lebo fúka vietor vonku, vieš. Hej, toto. Ešte sneží, vieš, akože, nedošla by. Neprežila by, normálne by zmrzla. Štoky mám pre tebou znižiť. Poznám jeden zaručený spôsob, Dobre. ako vôbec zarobiť. Dobre, mám ich zničiť. Stačí, že mi ostriháš nechty na nohách. User joined your channel. A zarobiť 5 eur na minútu, more. Počkaj, tu vlaky do piči zase chodia buzeranti jedný výsledný. Nákladné vlaky, more, tam. Fixo. Mostom, typek. Moje čo majú do piči. Si chuj. Poď mi dať, čo Bývam neviem. pod mostom, tak vieš ak. To však vieš, Olíž ne? mi penis, olíž mi Dole sa penis. dole, to však vieš, ne? Ode sa dole sa. Chlapci, nechcete ísť preč. Mám pre teba Čau, veľký biznis, hej? Minci na tlabuši, zálové, vidlo, serok, 93, nehavarované a ďalšované. Takže Veľký nie je telefón. tak preč, hej? User Volá joined telefon. your channel. Ale ešte nemá zámky vo budzime, to umývárky, A ja si ťa posledný tam musel vybrať. Nejdeš preč, hej? Ešte Cena zbava je 50 Happy dobre, birthday Happy to you. Happy Happy birthday, Billy Kiso. Kiso. Happy Happy birthday birthday to to you. you. Dobre, idem banovať. Au. Už mám. Happy Hlavne, že birthday to prišiel, ne? to you. Jemné melódie. Nevadí. Ja zas Radio Viva. do bublín foukám, spousta bublín kolem mne, až od mraku, až do mraku. Maximálne vám dávam 10 sekúnd vám dám maximálne. Pridaj, 105, 104, 103, 102, 101, 105, 104, 103, 102, ja zas do 105, bublín oh. foukám. Channel switched. Disconnected.